A presne toľko, koľko boli škody v Handlovej, sa investuje na Hornej Nitre do preventívnych opatrení. Hovorilo sa o tom na úvodnom seminári k projektu slovenských vodohospodárov v stredu 28. januára v Novákoch. Tá filozofia tohto projektu vychádza z udalosti z 15. augusta 2010 a to je to, čo sme si možno nevedeli nikdy predstaviť, aby na hornom toku Handlovky, teda v meste Handlová, došlo k tak dramatickej a výraznej povodni, ktorá sa udiala. Je tu skoro 25-ročný investičný hiat vodohospodárov na jednotlivých tokov, vlastníci vodných tokov a to je otázka toho slabého financovania investícií, oprav a údržby jednotlivých tokov ako takých. No a potom sme v spolupráci no aj s vládnymi predstaviteľmi sa snažili o to, aby sa vytvoril istý priestor na získanie finančných prostriedkov na to, aby sme dokázali urobiť isté preventívne opatrenia do budúcna, aby takýmto tak výrazným, dramatickým situáciám nedochádzalo. Som rád, že sme sa teda dostali aj my do tohto nejakého zorného pola tejto problematiky. Sú to vážne veci, ktoré komplikujú život, samozrejme, v prvom rade teda obyvateľom, teda samozrejme aj teda ako mestu, ako takému. Tento program je financovaný z grantov, z norských grantov a z grantov Európskeho hospodárskeho priestoru. Ide o jeden zo všetkých programov, ktorých úrad vlády je správcom a konkrétne tento program je zameraný na prispôsobenie sa zmene klímy, prevencie povodní a sucha. Projekt, ktorý realizuje slovenský vodohospodársky podnik Odštepný závod Piešťany, navrhuje preventívne riešenia celkom 11 lokalít Hornej Nitry. Ten projekt komplexnejšie rieši povodia vlastne troch riek, povodie Handlovky, povodie Nitry a povodie Bebravy. Jeho súčasťou okrem tých drobnejších opatrení sú aj rekonštrukcie poldra a rekonštrukcia jednej nádrže, ktoré v súčasnosti nie je možné využívať na plnú kapacitu, takže aj toto bude prínosom tohto projektu, aj taký širšie zameraný, je to viacero opatrení v jednotlivých obciach alebo nad tými obcami, ktoré by mali priniesť hneď efekt občanom. Partnermi projektu sú dve samosprávy, mesto Handlová a mesto Nováky. V Handlovej sa bude pracovať na štyroch lokalitách. My sme rozdelili do 4 lokality, dá sa povedať, 10 stavebných objektov. Z toho gro tých stavebných objektov je v území Morovňanského sídliska na ulici Okružná, ulica Morovňanská cesta a zbytok riešime ulicu Udernickú z časti Dimitrovou a ulicu 1. mája. Vodohospodársky podnik v rámci mesta budú realizovať opatrenia na Račom potoku, to znamená vybudovanie poldrov na mlyn v Slovenskom potoku budú upravovať brehovú čiaru a brehy spevňovať a na hornom konci, na hornej časti Handlovky, tam sa bude robiť taká náročnejšia úprava, čiže tam sa musí zrealizovať jednak niveleta nová, upraviť brehy toku a spevňovať isté územia, ktoré vyvoláva svahovú deformáciu. Najviac bola postihnutá časť Trenčianska ulica, tam sú tie 4 domy, ktorú vlastne aj teraz ideme riešiť z časti z týchto protipovodňových opatrení a časť máme žiadosť na Envirofonde. Mala by sa teda robiť kanalizácia dažďová, ktorá sa spojí sa s tou šachtou a to vyústenie bude do korita rieky Nitra. Projekt bude financovaný zo zdrojov Európskeho hospodárskeho priestoru a z norských fondov vo výške 70%. O zvyšok sa podelia prijímatelia a štát. Spolufinancovanie je minimálne teda 15% od prijímateľa. Spolufinancovanie zo strany štátu je 15% k norským zdrojom, respektíve zdrojom Európskeho hospodárskeho priestoru. Ak by chcel slovenský vodohospodársky podnik dohnať celý investičný dlh na správe slovenských vodných tokov, potreboval by na to 1 miliardu 154 miliónov eur. Veríme, že sa nám podarí aj v novom operačnom programe byť úspešný s projektami a samozrejme bude to asi aj na ďalšie obdobie a predpokladáme aj nejakú časť štátneho rozpočtu, samozrejme, keď sa bude dobre naplňať v tom ďalšom období, tak aby sme naozaj riešili to, čo našich ľudí trápi po celom Slovensku.